Určite je každému jasné, že keď sa spoja viaceré subjekty a ťahajú za jeden povraz, z ekonomického hľadiska, ale aj efektivity a množstva urobenej práce, je to výhodnejšie pre všetkých. Takto uvažovali starostovia štyroch obcí v Chlakovskej doline a založili spoločný sociálny podnik zameraný na komunálne služby. Sociálny podnik sa nám podarilo naštartovať 15. júna 2022 po získaní štatútu Ministerstva práce sociálnych veci a rodiny v úzkej samozrejme spolupráci s KNOUHOU Banskobystrického samosprávneho kraja a s úzkou spoluprácou s Úradom práce sociálnych vecí rodiny a celkovo k dnešnému dňu zamestnávame 11 ľudí, 5 zamestnancov z obce Horné Hamre, 3 zamestnanci obec Župkov a 3 zamestnanci obec Hrabičov zatiaľ. Sociálny podnik je v súčasnosti registrovaný v Horných Hámroch, má vlastného konateľa a zastrešuje práce pre všetky 4 svoje obce Horné Hámre, Župkov, Hrabičov a Klak. Tak hlavne v tomto období sa starajú o údržbu verejného priestranstva, kosenie, polievanie, udržiavanie záhonov, čistiace práce, odpadové hospodárstvo, drobné výspravky, terénne úpravy, príprava, ako sme aj tu vidíme všetci, kultúrno-spoločenských podujatí, ktoré sú najmä teda smerované do prázdninového obdobia, konkrétne tento víkend v obci Župkov, ďalší víkend v našej obci, takže pevne verím, že sa nám týmto spôsobom podstatne skvalitnia tie jednotlivé činnosti, zjednoduchšia a urýchlia. Keďže išlo o pilotný takýto projekt ešte na Slovensku neodskúšaný, obrátili sa na rozvojovú agentúru zriadenú Banskobystrickým krajom práve na takéto účely. S nápadom vzniku tohto sociálneho podniku, kde sa spájajú 4 obce do jedného sociálneho podniku, prišiel z Kľačianskej doliny a my sme v podstate 7 mesiacov pripravovali tento zámer, aby sme ukázali, že v tej spolupráci a v tej jednote dokážeme robiť o mnoho vyššiu zamestnanosť, o mnoho lepšiu efektivitu a hlavne o mnoho vyšší prínos pre tú Kľačianskú dolinu. Čiže je to spojenie 4 samospráv do jedného sociálneho podniku. V súčasnosti z 11 zamestnaných v tomto podniku je 9 zdravotne znevýhodnených, dlhodobo nezamestnaných, pre ktorých by bolo náročné dochádzať za zamestnaním do okolitých miest. Pozdáva sa mi to dobre, no. Aj máme možnosť si zarobiť na viac hodín, že nemusíme si len tak po 4 hodiny záňať niekde robotu. Ako zatiaľ dobre. No, väčšinou sme teraz kosievali, udržovali rigoly, strihanie živého plota. Potom túto dolu sme zabetonovali to srdce. Tam sa robila výkopová práca, betonárska práca. Potom sa natieralo. A od pondelka sme stavali túto tribúnu. Do budúcna tento sociálny podnik počíta aj s externými zákazkami prác mimo týchto obcí. Svoju pomoc v tomto zmysle prislúbil aj samotný Banskobystrický samosprávny kraj. Poskytujeme a sme pripravení poskytnúť naše vlastné krajské stavebné zákazky pre tento podnik. To znamená, že ak my budeme rekonštruovať napríklad školu v Žarnovici a tento stavebný podnik alebo tento sociálny podnik bude mať záujem sa uchádzať o tú zákazku, tak my im ju pridelíme, lebo zákon to umožňuje a je to správne, aby tá práca zostávala tu v regióne. Výhodou takýchto sociálnych podnikov je nielen zníženie počtu ťažko umiestniteľných a tým dlhodobo nezamestnaných na trhu práce, ale aj pre samotného zriaďovateľa je refundácia ich mzdy úradom práce, ktorá sa pohybuje mnohokrát od 25 až do 75%. Koho táto téma zaujala, kompletnú tlačovú besedu k tejto problematike spustenia nového sociálneho podniku v Klakovskej doline si môže pozrieť na našom spravodajskom portáli.